videl? Prešli ste cez stenu! Ja som ošiel tadiaľ to. Zamkneme aj tie. Na čo? Aby tadiaľ nevošiel ten duch. Ale veď vy ste predsa duch! Ja nie. Veď sedíte zavretí blázinci. Ušiel som, lebo som tušil, že sa tu niečo deje. Ale že tu bude strašiť, tak to by mi ani vlastne nenapadlo. Ale ak ste ozajstní, to znamená, že to nestraší. Ja vás ubezpečím, že som ozajstný. Oh, fuck. Z mesa a kosti. Ale ak ste skutoční, to znamená, že tu nestraší. A celý môj biznis model je v troskách. Ozaj, a vy tu čo robíte? Kupujem tento hotel. Čo? Čože? Môj hotel? Po tom všetkom, čo ste vyviedli, sa ani nečudujem, že ho vaša pani predáva. Dajte mi mobil, okamžite jej zavolám. Nie. Volať budem ja. Ale na polícii. Čože? Udám vás, že ste ušli z blázinca. To ste taká svina. Možno ešte väčšia. 158. Tak to je koniec. Ako pre koho? Ha. Iba, že by ste mi pomohli. Ja mám vám pomáhať. Vo svojom hoteli. Inak budete base. Rozhodnite sa, ale rýchlo. Vy ma tlačíte do kuta. To rád počujem, takže? Čo mám urobiť? Zostanete schovaní v izbe. A keď ten lovec duchov spustí tú svoju parádu, vy budete robiť ducha. Jasné? Bohužiaľ. Výborne. A keďže ste mi vyhnali Igora, odteraz budete mojim Igorom vy. Ha!